chlapci pred vami ten zápas hodnotili možno s odstupom času celkovo ten turnaj, ako vyhodnotíte? Podarilo sa postupiť do štvrťfinále, silná Kanada nás tu vyradila. No jasne, tak my sme boli radi, že sme to zvládli, postupili do štvrťfinále, ale dnes nás vyškolili, ukázali nám, odkiaľ padajú góly, jak sa hrá pred bránkou a ideme domov. No. Možno trošku aj o tých skúsenostiach, aj Trtor naznačil, že ten tým je mladý a možno v tých niektorých okamihoch tie skúsenosti chýbajú, alebo chýbali? Tak neviem, či 20-ročný chlapec je neskúsený, myslím si, že už majú dve sezóny v NHL. Takže netreba sa vyhovárať na skúsenosti, ale na to, že nás prečili a boli hladnejší. Spomínaš, áno, tých mladých chlapcov máme ich viacero, takže zase nemusíme sa možno báť smerom ďalších rokov, do ďalších turnajov o slovenský hokej. Tak to ťažko povedať teraz, uvidíme za tých pár rokov, ale ja si myslím, že máme novú super generáciu a už to bude len na nich, ako pretavia tie skúsenosti, čo už majú. A ja im budem držať palce a pozriem si ich. Vy ste si užili ten kvázi domáci šampionát, hlavne v Ostrave, to asi bolo špeciálne. Tu možno dnes trošku mlkvejšie, čakali sme asi väčšiu hurhaj. No aj my sme čakali, ale tak vedeli sme, že proste ľudia to skúpia tie listky a že tu príde možno 5000 Slovákov, takže ja som to očakával, že to nebude také, jak sme čakali, tak ale my im ďakujeme, že nás pozbudzovali, dali nám energiu a s nás sme ich aj potešili párkrát. No jasne, tak ja mám preťažené ramena a mám tam zápal v nich a musím len oddychovať a nič iné nerobiť, takže čaká ma mesačná dovolenka a potom začnem prípravu na ďalšiu sezónu.